Ahojte. Musím vám povedať jednu veľmi dôležitú a dosť zásadnú vec. A to je to, že nie len tribúny na štadión sú vypredané a sektor A a sektor Golden Circle, ale už aj sektor C je vypredaný. Čo znamená, že posledný sektor, úplne posledný, do ktorého sa dajú kúpiť lístky, sektor B. Takže ak ešte nemáš lístok a chceš tam byť, tak vieš, kam máš kliknúť, vieš, na akú stránku máš ísť. Takže extrémne vám ďakujem, extrémne sa z toho teším a bude to